No, ahojte, ahojte, pekne ťa vítam, Danielka. Ďakujem pekne, ahoj. Danielku trošku uvediem. Danielka je čerstvá absolventka našho trojmesačného mentoring programu, ktorý sme začali v septembri a ukončili nedávno, minulý týždeň. No a ja som sem pozvala Danielku, aby vám trošku rozpovedala svoj príbeh, s čím ona vlastne zápasila a s akými symptómami, ťažkosťami predtým, ako vstúpila do mentoring programu PSP, čiže o tom sa budeme trošku rozprávať, o tom celom priebehu, ako ti to išlo, Danielka, a že ako sa máš teraz. Dobre? Tak, Dobre, ďakujem. tak ja ti dám slovo. Tak skús povedať, Danielka, tak na začiatku, že čo bol ten taký prvotný moment, že si povedala, že áno, idem do toho, skúsim to, už mám toho dosť. Dobre, no asi by som začala tým, že ako som sa dopracovala k tomuto programu. Uh, ja som dlhodobo mala problémy s močovým mechúrom, veľmi citlivým, neustále dráždenie. A bola som na rôznych dietách, rôznych stravách. Väčšinou som bola na rastlinnej strave, aj na vegánskej strave, aj na vegetariánskej strave. Vždy to bolo tak, že nebolo to zlé, ale neboli dlhodobé Mhm, výsledky. mhm. Bolo to raz lepšie, raz horšie. A bola som neustále hladná, samozrejme, Áno. na tejto strave. No a potom, ako to ten vesmír vie krásne zariadiť, z ničoho nič, na Facebooku si mi Dominika vyskočila ty s tvojim príbehom a s tvojim životným príbehom, áno, a s touto stravou, ktorá ma oslovila hneď, aj keď som teda musela dlho zápasiť s hlavou, pretože to Mhm. boli informácie úplne protichodné, aké som doteraz mala. Dlho mi to trvalo, skutočne dlho. To som zápasila jeden celý mesiac, prvý úplne. To som mala hlavu úplne prevrátenú, ale stále mi niečo hovorilo, že dobre, že je to to a dávalo mi to zmysel. Aj keď Áno. som tam mala také obavy zo začiatku, ten prvý mesiac, či náhodou si nepoškodím niečo alebo tak, ale vydržala som a som rada, že som vydržala, pretože tie symptómy sa neskutočne zlepšili. Čo sa týka v priebehu dňa, tak mám už úplne bez problémov život, že nemusím stále mať ten pocit nutkania ísť na toaletu. Ešte nehovorím, že je to 100%. Mhm. Ešte tak nad ránom trochu s tým zápasím, že sa tak zobudím zavčašie a musím ísť na toaletu, ale už len to, že v priebehu dňa, veď to je veľký časový priestor, kedy mám Áno. kľud, Mhm. tak ja som maximálne zatiaľ spokojná. Mhm. Zatiaľ som veľmi spokojná a mám aj tú motiváciu ísť ďalej, pretože verím tomu, že ten vesmír mi to neposlal len tak. Poslal to v správny čas, keď som práve rozmýšľala nad tým, že ja už ani neviem, čo si mám navariť a čo mám jesť. Áno, áno, A áno. vtedy sa to udialo, že si mi vyskočila ty a bum a bolo to. Tak, tak som tu som za to vďačná. Som vďačná, že mi to takto prišlo. No. Mm. Áno, som vďačná aj ja veľmi, Danielka, že si absolvovala program a je to presne tak, ako hovoríš, že keď vyšleme tie otázky do vesmíru, tak vesmír nám Nám pošle pošle. odpovede všelijakými rôznymi spôsobmi, ale keď dávame pozor, tak tie odpovede určite prídu. A ja som zažívala to isté, keď som sa liečila, čiže tie otázky sú úplne na mieste. Že či to robím správne, a, protichodné informácie si vlastne počúvame celý život a počúvame to ešte aj stále. Ale ja musím povedať, že neviem, či si to všimla aj ty, ale tá mesožravá komunita narastá. Narastá, pretože Áno. ľudia vidia a ľudia vedia a vidia, že už tu niečo proste nie je v poriadku. Hej? Takže verím tomu, že ten smer bude stále silnejší a bude mať väčší vplyv. Ani mi nehovor, aké ja som mala myšlienky,
A keď som začínala protokol, aj ja som mala veľmi rada, preferovala som rastlinnú stravu. Akože vždy som jedla mäso, ale prevládala tá zelenina na tom tanieri. Takže na to ti poviem, alebo zvyknem hovoriť klientom len to, že nie je nad vlastnú skúsenosť a väčšinou sa ľudia rozhodnú pre PSP aj preto, pretože podobne ako ty a podobne ako ja, vyskúšali rôzne stravovacie štýly Áno, predtým, pretože človek si chce pomôcť. Hej? áno. Sú ľudia, ktorí hneď si nasadia nejaké lieky, liečbu, dôverujú napríklad lekárom, ale sú ľudia, ktorí naozaj robia tú zmenu v strave a keďže my použijeme tie ako keby tie zdroje, ktoré sú pre nás najznámejšie, tak jasné, že najprv ide tá zelenina. Hej, že ľudia si myslia, že pridám viac tých rastlín a bude mi lepšie. Ale my už vieme, ty už vieš, že to nemusí vždy pomáhať a vôbec to nemusí byť nápomocné pri chronických ochoreniach. Áno, no Čiže my, vôbec nie. Hm, čiže my sa tu vôbec nie. nebavíme o tom, že vôbec už nikdy v živote nedáme do úst žiadnu rastlinu, ale my sa bavíme o tom, že pri chronických ochoreniach a pri tom priepustnom čreve je konzumácia rastlín kontraproduktívna. A to, ako si aj hovorila, že si na to vlastne skoro prišla, pretože naozaj tie membrány, tie prípustné sa vedia krásne uzdraviť a zaceliť za niekoľko týždňov. Povedz mi, Danielka, že tebe konkrétne, ako dlho trvalo, kým si zaznamenala tie prvotné zlepšenia alebo újavu? No povedala by som 2-3 týždne. 2-3 Mhm. týždne to trvalo. Prvý týždeň to bola veľká bolesť, práve že naopak, že ako som išla už na čisté mäsko a tuk, tak sa symptómy zhoršili ten prvý týždeň a po týždni potom sa to zrazu začalo Áno, uľavovať. áno, A áno, do tých 3 týždňov som už potom necítila nič. áno. Necítila tie problémy, no. Trávenie to bolo, tamto dlhšie trochu trvalo, kým sa to telo nejako prispôsobilo. Ale to už môžem povedať, že po tých 3 mesiacoch teraz mi tak trávi, že som veľmi, veľmi prekvapená, že ja nemám už problém. Najprv som iba studený tuk mohla, teraz už môžem aj teplý tuk, môžem si dať aj viac toho tuku, nerobí mi to žiadny problém. Presne ako si hovorila, že už necítim žlčník, necítim pankreas, necítim čreva, úplne v pohode, až mám pocit, že môžem pojesť aj klince. Áno, Veľmi áno, dobre. Čo sa áno. týka trávenia, som veľmi prekvapená. Predtým som mávala vždy, ja som nikdy nebola nejako veľmi pri sebe. Nemala som nikdy nadváhu, ale vždy som mala to spodné brucho také nafúknuté. Mhm, áno. No, a to presne tá zeleninka a vždy som si tak hovorila, ja už mám pocit, že ako keby som jedla iba rezne a zajedala ich hamburgermi. Vždy som si to tak povedala, lebo to už neviem, ja neviem, kde sa to bere už to brucho. Áno. No a potom, keď som na túto strávu prešla, tak som si tak uvedomila, no veď ja keby som jedla tie rezne a zajedala ich tými hamburgermi, ale bez pečiva, tak by som si asi lepšie urobila, ako keď som bola na tej rastlinnej strave. Áno, lebo ľudia si stále myslia a nemôžeme im to zazlievať, pretože toto počúvajú aj dokonca aj od lekárov, že tá vláknina je veľmi žiaduca. No, Ale tak, vlákninu my nepotrebujeme. A z toho, z čoho si mala vlastne to brúško, to je prebytočná vláknina. Pretože vlákniny, keď je veľa, tak vlastne ona fermentuje. Hej, ona sa tam fermentuje, ona si tam žije vlastný život, no ale veľmi často potrebuje potom sa aj vypúdiť. Hej, pretože keď jeme odpad, je to jednoduché, ako náhle jeme odpad, aj vyrábame odpad. Hej, čiže je tam častejšie tá stolica, je tam to nafúkovanie a potom kombinácia všelijakých rôznych zelenín môže toto spôsobiť. A áno, hoď jak neuveriteľne to znie, že ľudia naozaj, keď s nimi konzultujem a keď rozmýšľajú alebo plánujú sa pridať do mentoring programov, tak im to proste, im to
im to ako keby, nie že nedochádza, ale nedáva zmysel, hej, že ako sa mi môže Dorka, ako sa mi môže upraviť trávenie, keď ja budem jesť len meso a tu, keď ho mám úplne, že neviem stráviť ani mrkvu. A ti No, hovorí no, práve tým, že proste práve tu preto. tie rastliny Práve proste preto, nebudeš no, jesť. Áno. no. Čiže Jeho, hociak, no, čiže hociak je to neuveriteľné, je tu naozaj proste vedecký protokol. Tí lekári v tom Maďarsku naozaj vedeli, prečo je založený na týchto potravinách, aby nielen ulahodili telu celkovo, ale naozaj odbremenili ten tráviaci trakt a tým, že my v tej ketóze, pretože tu by som spomenula aj tú ketózu, ktorá je vlastne gro toho celého mentoringu, čo ja vás učím, tak v tej ketóze sa ako keby človek naučí jesť toľko, koľko potrebuje, a pretože ľudia jedia dnes veľmi veľa, hej, čiže máme úplne mylnú predstavu o tom, koľko by sme mali jesť a kedy by sme mali jesť. Človek je v podstate non-stop. Hej. Ja mám taký pocit, že fakt ľudia jedia enormné množstva na tých oslavách, 50-kách, svadbách, keď sa pozrieš a potom len odfukujú, hej, že je to proste enormné množstvo. A aj v tom PSP je taký skôr taký transformačný, myslím, lebo tu spoznáš svoje telo, spoznáš, ako ti trávi, spoznáš to, kedy treba jesť, hej, lebo tým, že vás vlastne udržiavam v tej ketóze, tak povedzme si pri mne, my sa nenapchávame, aj keď je to jedlo kalorické, pretože všetko, čo papáte, je kalorické, od vajíčok, slaninu až po meso a napriek tomu je to ľahké, nie? Že napriek tomu, áno, že sa naješ, tak napriek áno, tomu máš to áno. trávenie proste No ľahké. veď to ti chcem povedať, vieš, že predtým, ja hovorím, že keď máš veľa vlákniny v sebe, ako som ja vždy mala veľa vlákniny, tak si prestávaj napriek tomu, ja som mala veľmi nepravidelnú stolicu a mala som problém, mala som skôr tú zápchu, ako Áno, ja som niekedy nešla aj 3 dni na stolicu, ale to bol ten pocit, že musíš ísť a nedá sa ti. Ale mhm, teraz je to úplne niečo iné. Vôbec nemám ten pocit v tom bruchu, že musím ísť. Nemusím, áno, lebo sa cítim v áno, pohode v tých črevách. Takže ešte aj k tomu, že tá vláknina ani nešla so mňa von, vieš, že iba sa tam hromadila a hromadila a nie áno, ani jej zvon. áno. No a teraz je to úplne iný pocit. No, Super, super, veľmi sa teším. A aj to je pravda, čo si opísala, že ono, čím dlhšie človek na tejto strave, tým sa viac dá do poriadku to trávenie a samozrejme to trávenie si potrebuje zvyknúť na prísun, hej, bielkovín a áno, tuku. A v tomto sú klienti niekedy počas tých mentoring programov trošku takí netrpezliví, že jo, kedy mi už bude lepšie, ja pýcham a tu, pýcham a tam, ale treba si uvedomiť, že samozrejme to potrebuje všetko čas a čím dlhšie budeš inak, ešte Danielka, na tejto strave, tým sa to ešte, takto to poviem, že ešte budú stále veci, ktoré ťa prekvapia. Pretože mm, naozaj toto sa bude diať ešte niekoľko mesiacov, že ešte sa zlepší to trávenie, efektívnejšie sa bude tráviť, potom tam už nevadia niektoré tuky, hej, lebo zo začiatku, keď začína klient, tak nie každý môže napríklad teplý tuk. Nie každý no, môže napríklad škvárky, hej, čiže toto bola tiež, určite máš tú skúsenosť, že sme tam na tých coachingoch každý týždeň rozoberali to, že niekomu radšej viac sedí biela slanina, niekomu tie škvárky, čiže aj to sa mení, že tá tolerancia potom stúpa. No a ja by som samozrejme nevynechala ani vnútornosti. Vnútornosti sú veľmi dôležitou súčasťou PSP a nestíham to opakovať, že tie skutočné výsledky má ten človek, ktorý dodržiava tie pomery, hej, pretože v no, PSPčku máme dané pomery pečene a kostnej drene. A veľmi dôležitý je aj zdroj. Hej, čiže toto všetko my sa áno, učíme áno, a my prechádzame v tom mentoringu. Čiže ako náhle sú tam nejaké krče alebo niečo, tak vždy je to proste, po konzultácii vždy prídeme na to, kde je príčina. Hej? Že áno, proste ja si myslím, že áno. Ja som si zaradila toho špiku veľa, aj tej pečenie a myslím si, že som dobre zvolila, lebo skutočne, ako som ja už tak pravidelne
každý deň ja teda väčšinou jem špik ako tuk Áno, a nemám žiadne pýchanie, žiadne bolesti, absolútne nič. Takže ten špik, aj ja by som rada zdôraznila, že je skutočným liekom. áno, Skutočným liekom. áno. Ja tej slaniny až toľko nezjem ako toho špiku. Mhm. No, ako toho Hej, špiku. hej, super, No. super. Niekto si tak potom fičí, hej, na tých špikoch. Všetci sme iní potom, vlastne všetci si nájdu takú svoju formu a svoju cestu, ako pokračovať ďalej. No, a ja stále opakujem, a poviem to aj teraz, že samozrejme tento stravovací štýl netrvá len tie 3 mesiace, ako trvá ten samotný program, ale je to životný štýl a väčšina ľudí na ňom ostane práve preto, pretože pociťujú tie benefity a vedia, aj keď porušia, aj keď sa vrátia na nejaký čas, napríklad na konvenčnú stravu, experimenty sú v poriadku, ale tie vás práve presvedčia, že tá konvenčná strava nie je pre ľudský organizmus tá pravá. Tak skús na túto tému ešte povedať niečo, Danielka, že ako to vidíš ty, že ako budeš pokračovať, čo ti to prinieslo v kuchyni, pretože ja stále hovorím, že ja som vďaka PSP síce uzdravila som sa, ale som strašne zlenivela. No to jasné. Ja si už ani neviem predstaviť to, že idem znova stáť pri tej zelenine a čistiť ju a krájať ju No, nekonečné minúty a hodiny a stále. Ja totiž ešte varím zvlášť konvenčnú stravu manželovi, lebo ten si je svoje. No a tým pádom ja už nemusím sebe toľko zase tej zeleniny krájať a všetkého. áno, Ja si to raz za 3 dní navarím a mám pokoj, hej, na áno, chvíľočku, áno, fajne. áno, Takže to mi neskutočne vyhovuje, to je úľava, no to už ako nemám v úmysle sa vrácať zase k tomu nožu a píleru, aby som to stále všetko šúpala. Nie, nie, nie. áno. Čiže je to veľká výhoda naozaj tie mäsové pokrmy netrvajú dlho spraviť, aj keď sa proste niečo potrebuje dlhšie robiť, tak sa to robí samo, nepotrebuješ tam Áno, proste, hej, tak, hej, lebo všetko sa len dusí a tak ďalej. Takže, no a ako ti to ide, Danielka, s tým, že, jak si spomínala, že manželovi ešte robíš tie prílohy? A áno. lebo ja som sa úplne odosobnila od rastlín, hej, že mňa vôbec neoslovujú rastliny, ja už ich proste nejem vôbec. Ako je to u teba? Vieš čo, ako nerobí mi to problém, pretože manželovi som vždy zvlášť varievala a sebe som Mhm, zase zvlášť varievala, takže na to som mhm, bola zvyknutá. Toto mi nerobí problém, to urobím raz, dva, tri, hej. ale o to mám menej času v kuchyni, keďže už sebe nemusím toľko robiť. Ale No a myslím tie chute, že či ťa to, nie, vieš, nie, nie. nejaké, manžel ten je hranolkový a také, vieš, anglické, všetko vyprážané, hej, takže to ma vôbec, nie. Pozerám Áno. sa na tie hranolky úplne v pohode, zemiaky, ryža, vôbec nie. Na chleba ozaj, aha, moment bol, že ja som bola chlebová predtým, dosť Mhm, veľa chlebová mhm. a ja som za tie 3 mesiace nedostala chuť na chleba vôbec, čo som veľmi prekvapená, Áno, áno, lebo tak som ja mala rada chlebík. No až na to, že raz som tú štrúdlu, hej, tam tú makovú áno. porušila, no to som si pochutnala, zase to musím povedať, to mi chutilo. Tak možno, že raz za čas si dám pol kúsočka z štrúdle, ale určite mám v pláne byť tých 90% určite táto Áno, strava. Nehovorím, že nikdy neporuším, určite, ale s mierou, no, áno, áno. tak, s mierou. Áno, a ja by som teda ešte doplnila, že je to potom úplne v poriadku z tých 15 až 20%, keď niekto potom zaliečení pridá tie rastliny, tak máme tie povolené druhy, ktoré sa dajú pridať. To je vlastne umiernená forma protokolu. A potom vlastne v tomto si už potom každý nájde tú svoju cestu, Tak, lebo je to naozaj udržateľné. V tomto vidím tú dlhodobú udržateľnosť, že naozaj tam sa potom dá vyhrať s tými percentami, ale samozrejme nie je to povinné a vždy sa budete najlepšie cítiť pri jedálničku, kde bude vlastne najvyššie percento živočíšnej potraviny. Hej. Tak, určite máš pravdu, lebo aj to chcem povedať, že je to veľmi chutná strava. Človek si pochutí na tom áno, a zasítiš sa.
áno, Tým jedlom sa zasytíš. Predtým rastlina strava. Dobre, plný tanier som si síce dala aj rôzne veci a čím viac, tým lepšie. Takých, vieš, rôznych vecí, aby to bolo farebné, aby to bolo z každého rožka pestré, troška. áno, Zješ celý tanier, ale si za pol hodinu áno, hladná. A áno, už potom zase rozmýšľaš, no ešte by som si niečo dala, ešte by som si áno, niečo dala. Tu nám áno, máš jednu porciu, takú akurát, ale si pochutnáš, tie chuťové bunky si prídu na svoje a ešte si aj zasýtená, čo je veľký benefit. áno, Že je to, potom už nerozmýšľaš, že ideš áno, vyjedať somariny. áno, No, tak, tak. presne tak. A to vidím vlastne u tých ľudí, ktorí nie sú na tejto strave, že v podstate oni stále len rozmýšľajú o tom, že čo by si dali. Áno, Hej, čiže áno, idú na kávu, potom by si niečo dobli, niečo sladké, potom idú na obed, po obede niečo, hej, že proste v kuse tam beží ten mozog. A je to samozrejme pretože potrebuje to telo živiny. A telo sa nevie inak ozvať ako cez hlad, hej, alebo cez áno, chute. Len človek si to nevie ako keby vysvetliť. On si myslí, človek si mylne myslí, že on potrebuje stále niečo jesť, ale on potrebuje jesť málo, ale nutrične. My, keď sme áno. nutrične spokojní, telo, keď je nutrične spokojné, tak jeme na tejto strave dvakrát, to mi určite dáš za pravdu, že dvakrát, maximálne trikrát. Hej, že aj ľudia s rýchlým spalovaním jedia na PSPčku trikrát denne. Takže viackrát naozaj No, nezvyknú jesť. tak, tak. Áno, Nie, viackrát ťa to ani nepotiahne. Ani áno, ťa nepotiahne. Ten tretíkrát niekedy si tak prespaním, dám kúsok slaninky. To mi tak fajne urobí. To mi tak dobre. A ja nemám reakciu nejakú, ani hnačky, ani nič na čistý tuk. áno, Takže tak si dám jeden plátok, ale to nie každý deň. áno, áno. Keď si myslím, že hej, že chcem trošku si dám a keď nie, tak nie. Ja, ja, Stačia dve jedla. ja som Hej. taká klobásková skôr, že ja keď na niečo dostanem chuť, tak pre mňa Klobáska by bola klobáska. dobrá, len ja som ešte nemala tie z toho Eskima, Áno, tie bez cesnáku, lebo ja s tým cesnákom nemôžem. nie, Nemôžem. nie. To som, Mhm. to som skúsila jeden hryz klobásky s cesnákom, ale to mi hneď telo povedalo, že Áno, to nie. áno, No. áno. Ten cesnák je veľmi agresívny. Danielka, ja ti doporučujem určite Z toho Eskima. áno, spraviť si zásoby. Keď budeš potrebovať pomoc, ktorú si vybrať, že chuťová, ktorá je lepšia, tak ja ti potom viem poradiť. Kľudne mi potom napíš, lebo sú famózne, sú No, fantastické a no, naozaj je veľký problém nielen u nás na Slovensku, ale celkovo dostať mäsové výrobky čisté. Hej, čiže no, to vôbec, toto to nikdy sú, nerobím. No, toto sú pestovatelia, chovatelia, ktorí vlastne ako keby na presný zoznam, čo tam nemá byť, takto. Klinika dáva chovateľom presný zoznam, čo môže byť v mese a čo nemôže byť. Je to veľmi jednoduché, čo môže byť. Meso, áno, tuk, voda. sol Nič, a sol. soľ, áno. Nič iné tam není. Niekedy tam je v niektorých majoránka. Hej? To už pre zaliečených niekedy akože môžu, ale naozaj i vo väčšine výrobkov tam nie je nič okrem soli. No a vlastne klinika spolupracuje len s tými chovateľmi, ktorí sú ochotní, hej, toto dodržať. Čiže tie výrobky sú neustále kontrolované, čiže ty, keď si kúpiš, máš 100% garanciu, že je to čistý výrobok, pretože tá klinika pracuje s tými výrobkami pri liečení, Mhm. hej, tých pacientov, Áno, čiže oni si super. nemôžu No. dovoliť proste nič, nič nečisté. Hej, takže sú naozaj 100% čisté a veľmi ti doporučujem vyskúšať. Teším sa na to, urobím si objednávku v januári, presne, už sa teším na to. Lebo Určite, doteraz som ja tie údené výrobky žiadne nekonzumovala. Hovorím, radšej vydržím na tom normálnom mesku tie 3 áno, mesiace. áno, Nejdem do toho pridávať nič iné. No a čo sa mi aj osvedčilo, že keď si stále na tej hovedzine a špiku a pečení, takže je to dobré, lebo to trávenie sa rýchlejšie podľa mňa mhm, prispôsobí, ako keď už by som tam zaraďovala aj to bravčové, aj tie údené výrobky. áno, Tak myslím si, že celkom dobre, ale už teraz by som si hej mohla vyskúšať dačo, áno, áno. Čiže dačo je to, iné.
že je to veľmi jednoduché stravovanie práve preto, aby sa to človek rýchlo naučil, rýchlo sa dal dokopy a aby potom mal priestor na tie experimenty. Ale to zo začiatku je Áno, naozaj veľmi jednoduché, aby nebol človek zbytočne v strese, že čo všetko si má kupovať. Však vidíš, že je no, to strašne jednoduché. no. Jednoduché Čím stravovanie, jednoduchšie, tým lepšie. Aj áno, pre to telo je to lepšie, keď je to jednoduché. Meso, jednoduché, tuk, vajíčko, max, dosť, koniec. A áno, až potom pridávať už také rôzne trošku áno. zmeny. No, Áno, áno. A niekto si možno môže myslieť, že, alebo mať obavy, že kde si to všetko zoženiem, s tým sa tiež stretávam, keď konzultujem s novými klientmi, ale toto si tiež všetko prechádzame na coachingoch a máme aj súbory, hej, že kde si vieme objednať, čiže toto je tiež taká vec, ktorá zbytočne stresuje niektorých ľudí pri vstupe do programu, pretože toto sa krásne vyrieši. Krásne sa to všetko vyrieši a potom už naberiete presne takú istotu v tom, budete vedieť, kde, čo, od koho, kde, aká farma, áno. čiže na to máme Mhm. tiež svoje zoznamy. Dobre, Danielka, tak ja sa veľmi, veľmi teším tvojim výsledkom. Prajem ti nádherné Ďakujem. sviatky. A, Ďakujem pekne. ja, keď sa mi podarí ešte dnes, tak ja už uverejním niektoré tie sviatočné recepty pre vás. Tešíme sa. Bude to na web stránke, taktiež sú to veľmi jednoduché recepty, ale predsa len môže to byť trošku spestrenie na tie sviatky. Dobre, takže dajte Áno, mi potom áno. feedback, či vám to chutilo. Toto vám pripravím, hovorím dnes a zajtra, určite to už bude na webe. Ja sa veľmi teším, že si absolvovala PSP Mentoring. Teším sa na každého z vás, ktorí ste už prihlásení do novoročného mentoringu. A chcela by som ešte pozbudiť týmto všetkých, ktorí ešte len uvažujete vstúpiť do novoročného mentoringu, aj keď už máme cca takých tých 70-80% kapacity už obsadených, ale stále je tam priestor ešte na 4-5 ľudí. Takže chcem vás pozbudiť, ak cítite ho len trošku, že potrebujete zmenu, cítite, že tento zdravotný stav vám nevyhovuje, ste už nejaký čas v tej skupine, dáva vám to zmysel, hej, nachádzate sa, dáva vám zmysel tie videá, tie živé vysielania, tak určite neváhajte. A keď máte ešte nejaké otázky, tak kľudne mi môžete napísať cez Messenger, ja ešte konzultujem do tých Vianoc, potom medzi sviatkami už nebudem konzultovať. No a dôležitá poznámka ešte je, že táto aktuálna cena PSP mentoringu platí už len do konca roka, čiže naozaj sa oplatí vstúpiť do toho novoročného. Danielka, ďakujem ti za Ďakujem tvoj veľmi čas. krásne. Pekné sviatky, Dominika, tebe Pekné a celej sviatky. rodinke. No, ďakujem Ďakujem a pekne. pevné, No, pevné zdravíčko naďalej ti prajem. ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj tebe. Ahoj, Ahoj, čau. Dani, ahoj.